Už niekoľko týždňov sa vám z rôznych médií prihovára Marek Hamšík, tento raz v drese bielej pastelky. Únia nevidiacich a slabozrakých Slovenska si za svojho ambasádora pre tohtoročnú verejnú zbierku vybrala práve jeho. S Marekom nás spojili víťazstva, ktoré pomáhajú. Na jednej strane sú to športové víťazstva, vsietený gól, na druhej strane sú to tie každodenné víťazstva ľudí so zrakovým postihnutím, ktorí sa učia samostatne a plnohodnotne žiť. V piatok 22. septembra budeme mať rozložené informačné stánky v 11 mestách na celom Slovensku. Môžete sa prísť pozrieť, ako sa ľuďom so zrakovým postihnutím žije, aké používajú optické kompenzačné pomôcky. Môžete si vyskúšať napísať niečo v brajlovom písme. Môžete si nechať zmerať zrakové parametre aj sebe, aj svojim deťom vo veku od 3 do 6 rokov. V uliciach viac než 300 miest a obcí Slovenska môžu ľudia v piatok a sobotu stretnúť takmer 3500 dobrovoľníkov, ktorí pomáhajú vyzbierať ďalšie peniaze na aktivity únie. Aj viete, na čo budú peniažky určené? Priznám sa veľmi nie, ale viem, že ide o ľudí, ktorí prišli o zrak, strácajú zrak a ktorí sú asi nie v takej jednoduchej situácii. A teda prečo ste im prispeli, ak môžeme teda od vás vedieť? A myslím si, že je to správna vec. Aj viete, na čo budú peniažky použité? Viete, o čom je táto zbierka? No viem približne, o čom je, na čo budú použité, neviem. Ale tak asi pre nejaké pomôcky pre ľudí, ktorých trpia ochorenie. Treba pomôcť, pokiaľ sa dá. Nevieme, na čo my vyjdeme ešte. Môj manžel bol v takomto stave. Nakoniec oslepol celkom, takže ja viem súcitiť aj s tými, čo trpia. Čiže aj z vlastnej skúsenosti viete, že takto pomáhať je dobré? No rozhodne. Bodaj by tá pomoc bola ozaj veľká a tí ľudia veľmi potrebujú. Výnos zo zbierky bude použitý na dofinancovanie špeciálnych rehabilitačných programov pre ľudí so zrakovým postihnutím, kurzy, obhajobu ich práv, odstraňovanie a prevenciu vytvárania architektonických a dopravných bariér či zrakových pomôcok. Ani tento rok, už po 15. raz, v uliciach Žarnovice nechýbali dobrovoľníci na klasickom mieste na námestí, ale aj žiaci zo strednej odbornej školy s mobilnou pokladničkou. Áno, chodia. Prekvapili ma mali školačikovia, ktorí boli prví. A skutočne, asi tie peniažky, čo mali dať na nejakú buchtu, tak nám hodili do tej kasičky. Veľmi zlatí boli, pretože každý hovorí, že rómski občania čakajú len na to, a to boli skutočne rómski chlapci. A išli, tak znamená, že asi ich doma k tomu vedú. A takže predpokladáte, že tento rok to bude, povedzme, lepšie v porovnaní s minulým rokom, alebo? No neviem, v lani sme mali taký rekordný. Skutočne ešte taký dobrý rok sme nemali, jak v lani. A boli sme v rámci Banskobystrického kraja najlepší. Takže dúfajme, že sa nám naša pokladnička, nie ako celok, čo boli aj študenti, ale konkrétne naše pevné miesto bolo najlepšie. Tak dúfam, že možno, že ešte do tej tretej, štvrtej, že ešte sa pristavia ľudia a že aspoň to, čo sme v lani mali. To, koľko sa vyzbieralo v ktorom meste, a teda aj v Žarnovici, bude známe až o niekoľko dní po sčítaní v Centrále Únie. No každopádne zbierka pokračuje až do konca roka, a to zaslaním peňazí priamo na účet, cez webový portál Biele pastelky alebo 2-eurovou SMS-kou na číslo 820.